slovenský film. Film, v ktorom nehráme, sme real. Film, v ktorom nehráme, sme real. Náš život je jak slovenský film, taký, aký ešte nikto nenatočil. Ale film, v ktorom nehráme, sme real. Možno trochu sci-fi, ako bol na konci kurva hoši. Mama mi volá, že chce upratať môj dom. Yo, nevidel som mu 2 mesiace, som starý sorgon. V jednom kole nemám čas, nedýcham fón, stále som v tom. Na vode mrazu, stále s tom som Tommy KF, žiadny to klon, bracho. Zasadil strom, postavil dom a ešte dám, babo. Toto je rozpráka o sídliskových stokároch. Toto je príbeh o chudobe, príbeh o kráľoch. Sídliskový sen, Rytmus, Mumbai, Delhi, Kína. Tento film sa točí ďalej, pokračovanie na budúce. A pamätaj, nikto z nás není fakt.